Príbeh reformácie má už takmer 500 rokov. 31. októbra 1517 pripevnil Martin Luther na portál zámockého kostola v nemeckom Wittenbergu tézy o odpustkoch. Tie spustili skutočnú revolúciu, ktorá navždy zmenila Európu. Po celom Slovensku sa preto v októbri konajú slávnostné stretnutia evanjelikov. V Modre Kráľovej v túto nedeľu oslavoval aj bratislavský seniorát. Lutherove myšlienky sú vždycky aktuálne, lebo hovoria o, alebo dávajú dôraz na osobnú vieru. Na to, že je veľmi dôležité, aby človek svoj vzťah s Pánom Bohom obnovoval, aby to bol vzťah, ktorý je založený na viere, na láske a na milosti Božej, lebo bez Pána Boha si napokon nepomôžeme. Duchovno-kultúrny program sa začalo 15. prednáškou o histórii reformácie na území bratislavského seniorátu, do ktorého patrí podľa evanjelického členenia aj veľká časť Trnavského kraja. Predsedníctvo Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku odovzdalo aj pamätné medaily k 500. výročiu reformácie významným osobnostiam bratislavského seniorátu. Okrem iných prevzal v zastúpení medailu bratislavský župan Pavol Frešo a za mimoriadny prínos ocenili aj predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša. Toto vyznamenanie považujem za veľkú čest a preberám s veľkou úctou. Je to podsta pre Trnavský samosprávny kraj, pre mojich kolegov, ktorí sa snažíme spolupracovať s evanjelickou cirkvou z Augsburského vyznania na miestnej úrovni seniorátu alebo krajskej, pri podujatiach, ktoré pripomínajú veľké postavy alebo vzácne momenty z našich národných dejín. Tibor Mikuš ďalej v prejave pripomenul obdobie národnej obrody a boja Slovákov za vlastnú identitu, vznik Matice slovenskej i kodifikáciu spisovného jazyka a ďalšie milníky našej histórie, pri ktorých stáli osobnosti evanjelickej cirkvi. Dovolte mi teda, aby som zaželal evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania vám osobne, samozrejme pán generálny biskup, ale aj všetkým členom vašej cirkvi, aby aj ďalšie roky boli naozaj rokmi obrody, duchovnej obrody nášho národa, aby vaša cirkev prispievala, tak ako to bolo aj doteraz, materiálnemu a duchovnému rozvoju nášho národa a aby ste teda prinášali to, čo sa tu už hovorilo, vzájomnú úctu, pokoj a porozumenie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. V rámci osláv boli sprístupnené aj putovné výstavy, predstavené nové publikácie a na 31. október sa chystá aj slávnostná premiéra duchovnej opery Hrad prepevný od Víťazoslava Kubičku v historickej budove Slovenského národného divadla.